Druhý mesiac nám zúri občianska vojna v Líbii a opakujú sa v podstate dve základné veci. V prvom rade zábery na obete. Ktoré sú tie obete? Kto sú tí civilisti, tí vraždení Kadáfiho jednotkami? Sú jasné dôkazy, ktoré ukazujú nejaké masové vyvražďovanie alebo útoky na civilistov? A potom druhá vec, kto sú povstalci? Stále vidíme zo pár ozbrojencov a skupiniek, ktoré protestujú proti Kadáfimu, prípadne strieľajú do vzduchu alebo jazdia na autách, ale nevidíme davy ako v Tunisku, v Egypte alebo v Bahrajne. Ale je vôbec niečo nové na tejto situácii? Dá sa povedať, že história sa opakuje a nie sa poučiť. Noam Chomsky, známy publicista, politolog, upozornil na to, že plánovacie štúdie od druhej svetovej vojny sa nezmenili. Presne tomu zodpovedá situácia aj v Líbii. V podstate americkí prezidenti a súčasná americká politika zahraničná je postavená v tieni dvoch prezidentov, a to Roosevelta a Eisenhowera. Už Roosevelt po druhej svetovej vojne hovoril o hegemonii Spojených štátoch v povojnovom svete. Čiže vytváranie sféry vplyvu na základe vojenskej a ekonomickej prevahy. A Eisenhower definoval Blízky východ ako strategicky najdôležitejšiu oblasť sveta pre jedinečné energetické zásoby. Takže prečo Líbia? Tiež jednoduchá odpoveď. Podľa ruského veľvyslanca v NATO Dmitrija Rogozina, pokiaľ by Líbia pestovala len banány, žiaden záujem o tamojšiu domácu situáciu by neexistoval. A presne o tom to je. Spojené štáty a ich predĺžená ruka NATO v podstate vnímajú energetickú bezpečnosť ako prvoradu. A vtedy nejaké medzinárodné právo, princípy OSN, to všetko ide bokom a zinscenuje sa tzv. Humanitárna spása. Tu nejde o to, že plukovník Kadáfi je nejaké neviniatko, ale podobné a oveľa horšie neviniatka Západ chránil vždy, pokiaľ poslúchali, a vtedy im potreby civilistov a širokej verejnosti boli úplne ukradnuté. Od Suharta cez Mubaraka až po Mugabeho či iránskeho šacha a saudských princov. Líbia ako africká krajina s najbohatšími zásobami ropy a zemného plynu napriek Kadáfiho fáze zmierovania so západným svetom nie je poslušná a v podstate západné koncerny a západný establishment potrebujú poslušného klienta. Takže v čom je priorita? Naozaj ochrana civilistov pred diktátorovými útokmi, alebo to, že západným spoločnostiam skončia kontrakty a právo na ťažbu v Líbii v roku 2012 a Kadáfi by sa mohol preorientovať na Rusko a Čínu. Takže za podpory rebelov, ktorí ovládnu územie, kde je ropa, možno vytvoriť ropný emirát a la Kuvajt či Katar s poslušnou vládou, ktorý ochotne vyjde v ústretí ropným koncernom. Že by to bola len politická fantázia alebo nejaká geostrategická fantázia? Opäť nič nové pod slnkom. Už niekoľko mesiacov pred inváziou do Iraku tajne britská vláda rokovala s najväčšími ropnými spoločnosťami o využití irackých ropných rezerv. Vyplýva to z vyšetrovania britskej účasti na invázii do Iraku. Ale podľa dôveryhodných politikov ako Tony Blair je teória o ropnom spiknutí absurditou. Vtedy zachraňovali svet pred zbraňami hromadného ničenia a teraz trpiacich Líbícov pred diktátorom. Nepripomína vám to niečo? A keď sme pri trpiacich civilistoch, o ekonomickom utrpení môžeme hovoriť od Spojených štátov cez západnú Európu až po náš priestor, strednú a východnú Európu. A v rámci libýskeho ekonomického utrpenia treba povedať fakty, ktoré sa už stávajú všeobecne známymi. Zdravotníctvo a značná časť liekov je v Líbii zadarmo, školstvo a stáže v zahraničí sú platené štátom, nájomné neexistuje, platby za energie, voda, elektrina, plyn, ktoré tak zužujú naše domácnosti, sa v líbyjských domácnostiach neúčtujú, úvery bez úrokov. Keď do 5 rokov nemôžete splatiť úver, odpíše ho štát, dane a poplatky nie sú, nikomu sa nezoberie byt alebo auto, pretože nesplatil úver. Za to v našom civilizovanom svete s demokratickými princípmi človek odkázaný, teda žijúci v hmotnej núdzi, ktorý má choré obličky a potrebuje na prežitie prístroj napojený na elektrinu, takému sa vypne prúd, urobí to podnik s miliardovými ziskami, pretože mu je dotyčný dlžný nejakú smiešnú sumu. A k tomu ešte Kadáfiho vyjadrenie. O americkom štýle zlodejiny nazvanom kapitalizmus, teda krajine riadenej korporáciami, v ktorej väčšina ľudí plní úlohu poslušnej pracovnej sily bez práv. Takže z toho vyplýva jednoduchá rovnica. Ropa plus nemiestna kritika strička Sema a napokon neposlušnosť voči veľkým koncernom. Rovná sa humanitárne bombardovanie. Dnes už v Le Monde napíšu odvážne. Vojna v Kosove nebola čistá.
keď sa rúca legenda o boji kosovskej oslobodovacej armády za nezávislosť Kosova. Som naozaj zvedavý, čo sa bude písať neskôr alebo o niekoľko rokov o Líbii a o boji tzv. Rebelov. Paradoxne, Líbii bude dávať lekciu z demokracie a humanity krajina, ktorej vláda nájde vždy prostriedky na vedenie vojenských dobrodružstiev, ale sama sa ekonomicky potáca a krajina pod jej prezieravým vedením hospodársky kolabuje. Americkej vláde pre neschválenie rozpočtu hrozil finančný kolaps a nefunkčnosť federálnych orgánov. Už teraz fungovalo vo finančnom provizoriu, ktoré kongres neustále predĺžoval. Hrozilo, že vláda svetovej veľmoci, ktorá má byť vzorom prosperity a demokracie, pričom financuje revolucionárov, rebelov a nositeľov tzv. Demokratických a civilizačných hodnôt, nebude mať peniaze na svoj chod. Celá krajina navyše musí riešiť zadlženosť. Amerika má dlh 14 biliónov dolárov a len pred 30 rokmi to bolo 900 miliard. Takže ten dlh enormne narastá, zrejme pri mimoriadnej ekonomickej šikovnosti a ovládaní krajiny. Takže kde šetriť? No samozrejme zdravotníctvo, školstvo. Udrie sa teda na študentov, seniorov, zdravotne postihnutých, teda tých najslabších spoločností a to má byť teda obraz vyspelej spoločnosti. A prečo je asi takáto situácia? Ako hospodári americká vládnúca elita a pritom stačí rozdávať rozumy, zbrane, odborníkov a školiteľov od Európy cez arabský svet až po Latinskú Ameriku. Už v lani Medzinárodný menový fond vo výročnej správe konštatoval, že Spojené štáty sú v bankrote. Riešením by bolo zdvojnásobenie daní, škrtanie dôchodkov, to by väčšinu obyvateľov odrovnalo. A pritom aká je americká realita? Väčšina tých, ktorí rozhodujú o zákonoch v kongrese, kongresmani, senátori, patria k 1% najvyššej elity. Už pri nástupe do funkcie a po celý svoj život v podstate vďaka tejto po svojej politickej činnosti zostanú v tom 1%. A preto, aký majú asi reálny pohľad na radových Američanov a na ich život. 1% tejto hornej smotánky si privlastňuje štvrtinu národných príjmov a kontroluje 40% bohatstva. 400 Američanov, tých najbohatších, má rovnaký majetok ako polovica všetkých Američanov. Navyše peniažky k nim plynuli z vreciek daňových poplatníkov pri záchrane bank postihnutých umelo vyvolanou krízou. A napríklad Michael Moore, známy spisovateľ, dokumentarista a publicista, to dokáže aj nahlas definovať. Štát riadený milionármi pre milionárov je urážkou slobody, morálky a ľudskosti. Nepripomína to teóriu o vláde korporácií? Keď sme pri ľudskosti, mali sme v apríli smutné výročie Černobylskej jadrovej katastrofy, pri ktorej radioaktívny mrak zamoril takmer celú Európu od Škandinávie cez západ až a celý Balkán. Zdravotné následky malo mnoho ľudí. Teraz tu máme po zemetrasení haváriu v japonskej Fukušime a hovorí sa o nebezpečenstve jadrovej energie. No v mene humanitárnej pomoci, ľudských práv a demokracie ozbrojené sily na povel z Washingtonu, Bruselu, Londýna či Paríža napália do vytipovanej krajiny hlavice s ochudobneným uránom. Takýto uránový pozdrav jedovatý a radioaktívny zhádzovali v prvých 24 hodinách spojenecké bombardéry v Líbii v podobe 45 tonových bomb. Nebolo to prvýkrát. Na Bagdad počas vojny v Iraku zhodili 1500 bomb. V uliciach, domoch a záhradách je ochudobnený urán. V Líbii, Iraku, Srbsku. Ochudobnený urán má polčas rozpadu 4,5 miliardy rokov. Radiácia z Černobylu dorazila až do Británie. Kam asi dôjde z Iraku, Líbie či Srbska? Zdá sa, že pokiaľ ide o radioaktívnu hrozbu, zaobídeme sa aj bez jadrových elektrární a ich havárií. Trápia tieto spomínané udalosti verejnosť, respektíve médiá v hlavnom prúde? Podľa spravodajsky najsledovanejších udalostí 21. storočia na základe informácií v printových, elektronických médiách, na internete, blogoch, Twitteri či Facebooku, britská kráľovská svadba Williama s Kate prekonala záujem o 11. september, haváriu jadrovej elektrárne v Japonsku, vlnu povstaní v arabskom svete či globálnu ekonomickú krízu. To je teda trend. Odvádzať pozornosť banálnymi rozprávočkami o šťastnom princovi a dievčati z ľudu. Všetci sme pri tom a všetci môžeme mať to šťastie. Akurát, že je to asi tak, ako s tým 1% elitárov v Amerike, kam neprenikne nikto zo suterénu, ale snívať o tom môže.
Už tradične časopis Time uverejňuje 100 najvplyvnejších ľudí sveta. Čiže kto sú tí vplyvní tam hore v tom svete úžasných? Ako vždy v tomto zozname Timeu sú prezidenti, herci, speváci, moderátori, teraz dokonca hovorca egyptskej revolúcie, či lekár zo zemetrasenia postihnutého Japonska. A položme si otázku, to sú naozaj tí, čo ovplyvňujú chod sveta? Alebo skôr by sme ich mohli nazvať mediálne známe osoby, nastrčené politické figurky a oficiálne bábky. Pripomína to bábkové divadlo. No, zaujímaví a vplyvní sú práve že bábkoherci, teda tí, ktorí manipulujú marionetami, tí, ktorí plánujú a vyvolávajú revolúcie, dosadzujú svoje vedenie, či ovplyvňujú a zarábajú na krízach. Na konferenciách si delia sféry vplyvu, či zákonmi a mediálnou masážou ovplyvňujú život a mienku más a národov. A nad týmito bábkohercami je režisér a riaditeľ divadla. To sú zrejme tí naozaj vplyvní ľudia, ktorí sa však v médiách neobjavia. A zasa sme sa v podstate dostali na začiatok. Vojnové dobrodružstva, sféry vplyvu, ekonomické záujmy. S tým všetkým súvisí osoba najhľadanejšieho teroristu sveta Usamu bin Ládina. Američania ho po dlhých 10 rokoch pátrania našli v Pakistane, rýchlo zabili a rýchlo pochovali. O tom však už v májových udalostiach. No na záver v súvislosti s bin Ládinom mi nedá necitovať Cindy Sheehanovú. To je matka vojaka amerického zabitého v Iraku, ktorá sa stala symbolom opozície proti vojne. Tá na Facebooku napísala veľmi zaujímavú myšlienku. Sadámových synov vystavili okamžite, aby dokázali, že sú mŕtvi. Prečo si myslíte, že sa tak unáhlene ponáhľali pochovať túto verziu Usamu bin Ládina a hodiť ho do mora? Toto klamlivé vražedné impérium môže existovať len so súhlasom vášho vymitého mozgu. Preto myslite. A túto myšlienku bežnej ženy, matky syna, ktorý zbytočne zomrel, potvrdzuje, dá sa povedať, aj najnovší objav z Univerzity Cambridgeskej, kde Laura Avanzová a Jennifer Mortonová prišli na zaujímavé zistenie, že ovce v stade sa chovajú ako tupé zvieratá, ale ako jednotlivci zvládajú veci, ktoré sú problémom aj pre mnohých primátov. Čiže správajú sa tým spôsobom ako aj ľudia. Stádovité konanie. To funguje vtedy, keď sa ľudia nechávajú manipulovať davom a strácajú vlastnú osobnosť. Pritom, rovnako ako ovce, pri individuálnom konaní reagujú úplne inak.